Hello, tu je Jablko. Hlásim sa zo Space Unicorn HQ, aby som povedal pár slov o tom, čo práve teraz počúvate. Možno sledujete Space Unicorn na Facebookoch a Twitteroch a možno viete, že sme komunita, ktorá sa prevažne venuje filmom a seriálom a knihám, hrám a komiksom. A možno občas zabudnite aj na spaceunicorn.sk, kde možno občas nájdete nejakú tú recenziu, ktorú si občas možno aj prečítate, možno občas. Recenzie sú fajn, ale my ako fanúšikovia sa radi rozprávame. Recenzie prezentujú jeden jediný singulárny názor, my chceme kecať. A navyše recenziám chýbajú veci, ktoré často bežne nájdeme v obyčajnej diskusii. Dôležité veci ako napríklad skákanie si do rečí, alebo odkašľiavanie, alebo neustále rozprávanie jeden cez druhého. A Unicorn Space Show rieši všetky tieto problémy. V prvej epizóde som sa za mikrofón posadil s mojim kamarátom Michalom Courage Dokupilom, aby sme prediskutovali nový film od štúdia Pixar Brave, alebo Neskrotná po našom. Úvodných 10 minút sa snažíme zo všetkých síl vyhnúť spoilerom, potom príde pesnička a na jej konci sa spustí druhá časť epizódy, kde kecáme o všetkom. Takže pozor na to, ak ste film ešte nevideli. Dobre, poďme debatovať a vy nám dajte vedieť, čo si vymyslíte o filme Brave. Videli sme Brave. Mhm, videli sme Brave. Čo povieš na Brave? Brave je pekný film, je to veľmi pekný film, je to veľmi dobrý film. Tiež som toho názoru, ale nemáš pocit, že tam niečo chýba? Mám pocit, že to nie je veľmi dobrý Pixar film. Od nich človek očakáva trošku viacej. Mali sme tu síce Auta 2, ale myslím, že to im to po Brave môžeme opustiť. Jednoznačne, nie? Brave je určite oveľa lepší film, ale skôr som mal taký pocit, ako keď pozerám rozprávku, pixarovskú, alebo dokonca disneyovskú rozprávku. Už len ten fakt, že je to princezná Merida. Na príbeh sa odohráva v Škótsku, Merida, dievča, princezná, hlavná hrdinka, robí všetko preto, aby zo seba otriasla tú princeznovitosť. Ona nechce, naozaj jej to nechutí, neberie ju to. Čo ju oveľa viac baví, sú behať po prírode a hrať Luky, sa so zbraňami. A podobne. Stále necháva zbrane položené na stole, čo štvejú, mamu ju vytáča neskutočne. A there's my mother. She's in charge of every single day of my life. A lady rises early. Does this stuff her gob? Does not place her weapons on the table. Oh, mom. Jasné, a potom príde ten zlom, kedy si má vybrať ženicha. Má troch nápadníkov, podľa, jeden horší jak druhý. Podľa typického prístupu, disneyovského alebo rozprávkového, princezna si musí vybrať ženicha. Čo je to posledné, čo Meridu zaujíma. A ona si vybere veľmi špeciálny spôsob. Rozhodne sa, že ženichom bude najlepší lukostrelec. Ale najlepší lukostrelec je ona sama, takže ona troška spraví takú menšiu sabotáž, čím znova naštve mamu ešte viac. Jasné. A potom uteče do lesa, stretne čarodenicu a budú sa diať veci, o ktorých sa teraz rozprávať nebudeme. Poďme sa radšej porozprávať o tom, ako ten film vyzerá. Tie vlasy! Jasné. Tá Merida má absolútne neskutočnú hrivu vlasov. Je to nie len, že sú celé červené a žiaria a nemôžeš si ich nevšimnúť od prvého momentu, ale to, ako sú animované, to, ako vyzerajú, už len technológia vlasov v tomto filme je na úplne inej úrovni ako technológie všetkých ostatných spoločností dokopy. Mňa osobne viac ako vlasy zaujala celá tá príroda, v ktorej sa to odohráva, tie škótske lesy, hrady a všetko okolo toho. Čo je trocha škoda, že je tam nebolo viac. Hej, je pravda, že dosť značná časť filmu sa odohráva v noci, alebo v tme, alebo na hrade. Je tam zo pár scén, kde Merida vybehne so svojím koňom do pustatiny, alebo niekde vyštverá sa na skaly a vodopády okolo nej padajú a tak, ale... Jasne, vtedy vyzerá scén, ten film úplne najlepšie. Takýto scén mi tam chýbalo troška viacej. Ďalšia vec, čo mňa zaujala na tom filme, hudba. Ktorá si bere všetky škótske motívy. Všetky bere guidy. Bere si guidy, husle, ďalšie guidy. Staroírsky spev. Spev, čo je ďalšia taká vec, ktorá je typická pre Disney rozprávky. Boli spev. Tam pesničky. Pesničky, ktoré sprevádzali tento príbeh, pesničky v jazyku, ktorému neviem, či niekto vôbec rozumie, ale bolo to perfektné. Má niektorý iný pixarovský film pesničky?
Toy Story 2 minimálne určite mala niečo počas normálnej príbehu, kde dokonca tuším, že si spievali, nie som tak celkom istý, ale možno Toy Story je jediný, ktorý ma napadá. Nie je to ako Disney rozprávky, kde si automaticky očakávaš pesničku. Tie sú také muzikálovejšie ako keby. A Brave sa tomu snaží troška vrácať, rovnako ako mi prípadá, že je viac smerovaný na deti. Ako tak na jasné, dospelá, keď si zoberieš ostatné Pixar filmy, ktoré sú možno viac smerované na dospelých ako na deti. Začiatok Up, come on. Jasné. A tento je predsa len viac detský. Je tam aj veľa veľmi jednoduchého humoru, ktorý je síce efektívny a zábavný, len keď si zoberieš, tak ostatné Pixar filmy mali veľmi svojský humor, ktorý možno viac pobavil tých dospelých, pretože je tam kopec dvojzmyslov a podobne. Toto je taký viac je taký šrekovský. Hej. Stiahnuté nohavice a ľudia padajú cez seba. Všetko to vyzerá krásne a naozaj to je vtipné, ale... Od Pixaru človek čaká trošku niečo iné. Merida má troch bratov malých, ktorí ona strašne závidí, už len to, že oni majú, keďže sú to chlapci, majú dovolené byť divokí. Ale mám taký pocit, že v tomto filme sú použití ako čisto na tú komédiu, nemajú o moc väčší zmysel ako to, že vždy, keď sa na obrazovke robia nejaké kraviny, ktoré ma teba rozosmiať. A vlastne jediným účelom vo filme je zohnať koláče. Zháňajú koláč celý film. To je jedna z vecí, ktorá ma možno trochu sklamala, je, že spomínali sme troch pýtačov, hej, ktorí sa uchádzajú o Merdinu ruku. Tí, rovnako ako to je mali traja bratia, rovnako ako napríklad aj jej otec, není sú nejak extra využití. Oni sú takí, väčšina z tých postav sú také naozaj postranné postavy. Čo sa Brave naozaj, na čo sa zameriava, je vzťah medzi Meridou a jej mamou. Jasné, to som chcel práve povedať, že máme pocit, že jediné dve postavy, ktoré posúvajú príbeh nejako dopredu alebo sú relevantné pre príbeh, je práve Merida a jej mama. A jej mama. Čo je fajn, to je to, čo sa mne od prvých momentov páčilo najviac na tom filme, je, že sa zameriava na dievča a na dospievajúce dievča a jej vzťah s mamou. Čo ešte zaujímavé je, že pôvodný režisér bol žena. Pôvodný režisér tohto filmu, ktorý je potom sice vystredaný, ale je to taká ženská jazda. Hej, čo som počul, že režisérka modelovala postavu Meridy podľa svojej céry a postavu mami podľa seba. To chcem vidieť fotky, lebo také geniálne vlastne nemôže mať. Myslím ako charakterovo. OK, ale stále sme len pri prvej tretine filmu. V druhej tretine sa stane podľa mňa niečo, čo som vôbec neočakával. Nevedel som, že sa to stane. Ja mám taký dojem, že marketingové oddelenie sa to snažilo naozaj skryť ten jeden veľký moment, ktorý nastane a ktorý rozbenie celé to dobrodružstvo. Vieš čo, ja som mal normálne z toho pocit, alebo som bol nadšený z toho, čo sa stalo, pretože som neveril som, že tam bude zase niečo viac, ako bolo v tých pôvodných pixarovských filmoch. Ja... A toto, tento moment, čo sa stane, bol úplne pre mňa, že wow, áno, toto je Pixar film. Ja som bol tiež nadšený. Ja si predstavil všetky možnosti, ktoré sa teraz môžu stať a ten moment je veľmi dôležitý, čo sa týka vzťahu medzi Meridou a mamou a tešil som sa do akej hĺbky s tým pôjdu, pretože vieme, že Pixar si nedáva moc servítky a naozaj si dovolí ísť do temných koncov a majú čo povedať. A to je jedna z vecí, prečo som nebol až tak celkom nadšený z toho filmu ako takého, je, že som nemal dojem, že s tým konceptom išli až tak ďaleko, ako mohli. A ja mám osobne dosť taký pocit, že od toho momentu, ako keby sa ten film začal trošku rozpadať. Začal byť strašne rýchly, chaotický. Skôr to skrzlo do takého konvenčného filmu, ako by som čakal napríklad od Dreamworksu alebo Blue Sky. Film je zakončený takým veľkým epickým fightom, ktorý prišiel takmer od nikiaľ. Ako keby obetovali tú hlavnú dejovú linku, tú hlavnú, to emocionálne centrum toho, čo sa tam dialo pred akýsi fight. Tohto sa mi celkovo tak odvádza, že ten scenár, podľa ktorého to bolo natočené, nebol až tak, ja keby bol šitý takou horúcou ihlou, že nebolo to až tak vyšperkované. Na konci filmu je uvedený asi 4 alebo 5 scenaristi, takže niečo na tom bude. A jeden z nich, mimochodom, dnes som zistil, Steve Purcell je tvorca Sam & Max, tej videohernej série. Čo je dosť zaujímavé, že... Ten tam ocitol. Že pracuje v Pixare. Film jednoznačne je centrovaný na vzťahu Meridy a jej mami. Ja som mal taký pocit, že po tej prvej tretine ja to tak trošku zabudne, alebo stane sa jeden veľmi, veľmi významný moment medzi nimi, ktorý ako keby vyrieši všetky ich problémy, magicky. Ten film pokračuje ďalej. Je to podať také, trošku ináč. Podľa mňa malo byť viacej. Ten moment, ktorý nastal medzi Meridou a jej mamou, vyzeral ako prvý moment na ceste k nejakému vzájomnému pochopeniu alebo vzájomnému uzmiereniu. Avšak
v tomto filme to bol prvý a jediný moment, kedy si povedali obaja, že OK, pôjde. A potom išli dokončiť celú tú, všetky tie ostatné zviaze, všetky tie ostatné uzly, ktoré sa tam začali rozpletať, nitky príbehové, ale... Poďme si takto povedať. Myslíš, že je film dobre vidieť? Jasné. Podľa mňa tiež, podľa mňa si Pixar napravil reputáciu po Kolobežkách 2 a... Očakávajte od toho Disney film, ale s trošku s takým pixarovským nádychom. Podľa mňa rodiny s deťmi, hlavne mami s dcerami, určite sa tam niečo nájdu, určite sa budú baviť. Ale jednoznačne, ak ste rodiny s deťmi, tak jasné, určite. Ak máte mladšiu sestru, jasné, choďte. Je to, týchto filmov je naozaj málo, ktoré sa točia okolo hlavných hrdiniek. Je to prvý a jediný zatiaľ od Pixaru, ktorý sa točí okolo hlavnej hrdinky a ich vzťahu s mamou. Takže jednoznačne, ak toto je vaša situácia, tak bežte do kina, je to naozaj veľmi pekný film. Možno, že vás budú mať vaše deti radšej. A možno menej. To bola naša časť bez spoilerov. Poďme vám to trošku zaspoilovať. Poďme si porozprávať, ak si to už videli náhodou, tak poďme sa porozprávať o tom, čo sa stane za tou prvou tretinou. Merida nájde bosorku. Ach, Disney. Bam, bam, bam. Nájde bosorku, ktorú požiada o to, aby zmenila jej osud. Čo Merida chce? Nepožiadajú to trošku zvláštnym spôsobom. Ja keby ja nepovedala, že čo chce, takmer stupidný bosorka spôsobom. Už vie, čo sa deje, ale dá jej magický koláčik, ktorý zje jej mama a zmení sa na medveďa. Tadá! Jediné, čo Merida chce, je zmeniť svoj osud. A to je vlastne to, čo povie tejto bosorke. Povie, hej, ja chcem zmeniť môj osud, zmeni moju mamu. Ale zmeni moju mamu. Pretože ona v jej hlave to znamená, ak zmeníš moju mamu, zmeníš môj osud. No a ona to zoberala trošku doslovne a zmenila ju na medveďa. A čo je zaujímavé, nedala žiadne možnosti. Bosorka má jeden mód, ktorý vidie. A bosorka mala trošku fetiš na medvede. Všetko malo medvede v sebe. Všetko vyzeralo ako medveď. Bosorka mimochodom mala super dobrých typov v klube, ale naozaj... Bosorka mala 50% zľavu na všetko. Na všetko. A všetko bol medveď. Čo je presne to, čo sa zmenila Meridina mama. Čo je na toto zaujímavé je, že vlastne jej mama stratí schopnosť byť kráľovnou, stratí schopnosť byť, príde o to svoje dekorum, o tú kráľovskosť, bude musieť naozaj stane súčasťou divočiny, čo Merida má vo svojom srdci. On tento moment obráti ich role. Merida je tá, ktorá je teraz doma, ktorá vie, ako to v lese chodí, ako sa treba uživiť a tak ďalej. Mama je absolútne mimo svojho živlu. Čo vedie k najlepšej scéne filmu jednoznačne. Kde Merida učí svoju mamu, ako žiť v prírode. A nakoľko jej mama medveď, tak sa musí aj nejako stravovať. A evidentne má veľký apetít. A učí ju loviť ryby vo vode. A táto scéna je podľa mňa absolútnym vrcholom celého filmu. No ja som sa tešil z toho, že tam tá scéna je. Podľa mňa to bolo úplne dokonalé zviazanie toho púta medzi mamou a jej dcérou. A strašne atypická, strašne skvelá podľa mňa. S perfektnou hudbou. Hej. Môj problém základný s týmto filmom spočíva v tom, že toto naozaj, ja som bral za taký štartovný moment, kde jej mama si uvedomí silu a dôležitosť takej tej voľnosti, takej tej nespútanosti a silu prírody alebo tak. A že to je prvý moment, kedy naozaj zbadá to, čo Merida vidí a že to bude prvý krok na ceste k tomu uzmiereniu medzi tými dvoma postavami. Akurát, že v momente ďalšia scéna je, že sa snažia dobiť naspäť náhrad, lebo už zistili, čo potrebujú spraviť. Bol som sklamaný. V momente, to je to, čo som spomínal, že ten film ide strašne rýchlo. Vôbec si to nevychutnali, tento moment.
Ale čo, s čom by som sa ešte chcel vrátiť, je, že majú jeden moment, kedy mama pocíti tú silu a dôležitosť tej divočiny, keď sa naučí, keď je Merida naučí chytať ryby. A následne hneď potom je scéna, kde Merida musí spacifikovať celú tú sieň kráľovskú, kde sa rozbehli tie tri klany alebo štyri a majú tam hučia po sebe a sú typickí chlapi. A ona pre nich napochoduje a ukáže takú tú svoju budúcu kráľovskosť, kde je to scéna, kde Merida pochopí dôležitosť toho vystupovania ako kráľovna. Ale zároveň kráľovna pochopí dôležitosť slobodného rozhodovania. A medzi týmito dvoma scénami, podľa mňa, mala byť ešte pol hodina filmu. Je to také, ten skok je strašne automatický. Je to také, že za tento čas sa ešte nikto nemohol naučiť. Nepovedali sme tú vec, že čarodenica, keď premenila tú jej mamu, takže po dvoch úsvitoch sa stane ten efekt trvalým. Čiže mama sa zmenila naozaj. Tých úsvitov mohlo byť kľudne viac. Tým pádom by sa ten film natiahol, nemusel by sa tak ponáhľať. Podľa mňa kľudne nemuselo byť ani viacej úsvitov. Stačilo, keby nám ukázali, keby nezabili jeden celý deň chytaním rýb, ale mali jeden deň plný rôznych menších, mohli mať väčšie dobrodružstvo s mnohými ďalšími a nejakými odhaleniami a prísť k tomu postupne. Oni to zistili tak dosť deus ex machina, strašne rýchlo. Výborná scéna, ktorú sme nespomenuli, bola, kde bolo ukázané, že mama a dcera si naozaj v skutočnosti by si aj rozumeli, ale nevedia nájsť tie správne slova, ktorým by si mohli vedeli povedať. Jasne, to bola dobrá scéna, to bola veľmi dobrá. Je to scéna, kde sa Meridin otec tváril, že je Merida a rozprával sa s kráľovnou. A medzi tým to bolo poprestrihované na scénu, kde sa Merida rozprával so svojím koňom. A videli sme v tom, bolo jednoznačne ukázané, že majú si čo povedať, že si rozumejú, že len jediný problém je, že nevedia nájsť tie slova a ten fakt, že to kúzlo odoberie schopnosť rozprávať, vlastne spôsobí, že si musia dať najavo tieto city nejakým iným spôsobom. Musia si ich ukázať, musia to naozaj prežiť. Tie city tam musia naozaj byť. A oni tam naozaj sú a oni to vďaka tomuto zbadajú, vďaka tomu, že teraz mi sa tak pripomenulo, je to kopíruje to svojim základným konceptom jednu scénu, jeden celú epizódu z Buffy the Vampire Slayer. Kde tá epizóda sa volá Hush a je v podstate o tom istom. Je to, všetci prídu o schopnosť rozprávať a musia svoje problémy vyriešiť inak. V komentári tejto epizóde Joss Whedon povie, že keď prídeme o schopnosť rozprávať, naučíme sa komunikovať. Respektíve, keď im vtedy ti už nič nezostáva. Pretože slova sú niečo, čo používame pre komunikáciu, ale slova sú problematické. Slova, každý niekto môže zobrať niečo, čo si povedal inak, niečo môže myslieť ako vtip, on to zoberie vážne. Nevždy dokážeš vyjadriť presne to, čo vyjadriť potrebuješ. Že ťažké niekomu povedať, že ho máš napríklad rád, čo je problém medzi rodičmi a deťmi často a konkrétne v tomto prípade určite medzi mamou a Meridou. V čom sa líšia je, že v tej epizóde Buffy máš asi 2-3 minúty úvod, kde dokážu rozprávať. Potom je táto schopnosť zobraná a máš celú epizódu na to, aby si všetky tieto príbehy, ktoré z toho vzniknú, nejakým spôsobom ututlal a dostal do nejakého úspešného konca. Kdežto túto príde v tej prvej tretine a pár minút potom je vlastne všetko vyriešené. Ja by som povedal, že mne sa páčili prvé dve tretiny. A až tá posledná bola taká, že rýchlo, už to musíme skončiť, musí byť koniec, titulky, blablabla. Je to také trochu ďalší veľmi divný skok niekam úplne inde. Videl som interview s ľuďmi Matt Stone a Trey Parker, ktorí tvorcovia South Parku, kde rozprávajú o tom, akým spôsobom štruktúrujú epizódy, alebo akým spôsobom je podľa nich funguje dobre rozprávanie. A to je takým spôsobom, že stane sa niečo, ale zároveň sa stane niečo iné a tým pádom sa stane niečo tretie. Kdežto často vo filmoch alebo kdekoľvek vidíš rozprávanie štýlom a potom sa stalo toto, a potom toto, a potom toto. Tomu oni hovoria, že to je zlý spôsob, ako rozprávať. Musíš mať niečo druhé a z toho ti vyplynie niečo tretie. Ja som mal taký pocit z tohto filmu z Brave, že bolo mnoho scén takých, že a potom toto, a potom sa objavia bludičky a pôjdeme za nimi a potom tam stretnem jaskyňu a nebolo to tak tuho prepojené. Nebolo to taký ten naozaj vykryštalizovaný príbeh. Jasné, ale vieš, čo mi asi tak najviac vadilo na tom filme?
že bol v 3D. A neviem, zatiaľ úplne každý film, ktorý som videl od Pixaru, mi pripadal ako zbytočný v 3D. Jo. Keď si zoberiem takého, ako si vycvičiť draka, tak tam bolo parádne 3D, tam si naozaj mal scény, pocit, kde lietajú, sú úžasné. Tie scény s lietaním, som to bola parádne. Rád, že som to, ja neznášam 3D, ale som strašne rád, že som videl, ako si vycvičiť draka v 3D. Tunak mi to pripadalo strašne zbytočné. Ja si nepamätám ani jednu 3D scénu. Vôbec som nemal z toho taký pocit. Nie sú tam také okaté 3D scény, že by ti niekto strčil niečo do ksichtu. Ale to napríklad ani Avatar nemá, pritom ťa dokáže vtiahnuť do toho sveta. Ale tunak neboli také scény, ktoré by ťa vťahovali. Keby to nejako spojili s tým lesom, že ťa vťahnú do toho lesa, tak to by bola paráda. Ja to nemám rada. Nemám rada, že je to tmavé, že nevidím tak čisto ostrý ten obraz. Pri tomto filme to bol dosť problém, nakoľko väčšina filmu sa odohráva v tme. A ja som mal pocit, že niekedy je kvôli tým okuliárom ten film až moc tmavý. Nevidel som tam kopec detailov, keď napríklad kráľovná ako medvedica pobehovala po večerných komnatách, tak nevidel som tie detaily, nevidel som nič, len som videl žiariace oči na platne. Bola scéna, kde tá striga Doxichtu ti rovno ukáže taký jeden prsteň a jeho emblém je evidentne jasné, že bude veľmi dôležitý ďalej v príbehu a bol takmer problém ho vidieť, lebo to bolo celé v tme, on nakázal tie tmavé prsteň s tým tmavými okulármi. Ten emblém je tam asi pol hodinu v tom zábere. Hej, drží ho tam, naozaj si ho všimnite. Čo ak to bude v 3D a nikto to nebude vidieť, musíme ho tam držať pol hodinu. Dobre, myslím, že sme povedali všetko, čo sme povedať chceli. Ešte sme nespomenuli La Luna. Aha. Short film, ktorý sa nachádza... Takže aby sme to uzrejmili, alebo objasnili, tak pred filmom, pred každým pixarovským filmom sa nachádza nejaký predfilm. V tomto prípade je to krátky film, ktorý sa volá La Luna a môžem povedať, že bol naprosto dokonalý. To bol úplne typický pixarovský film s nádhernou animáciou, hudbou a príbehom, ktorý sa proste vypáli do mozgu a ostane tam. Príbeh je možno silné slovo, toto je znova ďalší taký prípad. Rozprávame o tom príbehu, ale zrovna toto malo... Nebol ani tak príbeh, ako jedna veľmi jasná myšlienka, jeden pekný nápad a skôr mi to pripomínalo ako, možno to vyznie a vtipne, ale takú báseň vo videoforme. Naozaj to bolo... Čo ja strašne dúfam, že Enrico Casarosa, ktorý režíroval tento film, tak že dostane naozaj od Pixaru nejaký celovečerák. Že mu ho zveria, lebo by to bolo úplne skvelé, lebo podľa mňa má celovečerný veľmi... nemý film od Pixaru by som si dal. Nemusel by byť nemý, ale vidno, že ten Casarosa má dobré režisérske cítenie. Vie, ako podať dobrý príbeh na pár minútach. A keď toto niekto dokáže, tak myslím, že to dokáže aj na celú večeráku. Uvidíme, dúfajme. Je to La Luna. Už len, dá sa možno aj povedať, že už len kvôli tomu si to oplatí vidieť v kine. Myslím pre jeho. Ešte ja si myslím, že je to ako celkovo perfektný balík. Je to dobrý package. Ostanete úplne pekný dokonalý predfilm s dobrým filmom za ním. Poteší úplne každého. Ja si myslím, že sme to už celkom vyčerpali. Myslím, že Brej máme zmáknutý. Ja som Jablko. Ja som Karič. A majte sa, dovidenia. Čau, čau.